Juraj Slavkovský sa radí medzi najlepších slovenských strelcov v histórii na zimných olympijských hrách. Poďte sa pozrieť, ako si stojí v nejakom tom našom slovenskom rebríčku a koho môže teda v najbližších zápasoch postupne prekonať. A kde je ten vrchol? Teraz v zápase proti Fínsku v úvodnom zápase zimných olympijských hier v Miláne strelil 2 góly a keď prirátame aj 7 gólov z hier v Pekingu, kde si teda okrem bronzovej medaily vybojoval aj korunu najlepšieho strelca turnaja, tak má na konte teda 9 gólov len v 8 zápasoch. Čo sa týka slovenských strelcov, je to najlepšia bilancia, aká je. Proste momentálne drží priemer viac ako gól na zápas. A toto z tých top strelcov nemá absolútne nikto. Čiže Jurajovi naozaj nič nebraní k tomu, aby v najbližších, či už zápasoch teraz v Miláne, alebo potom ďalších olympijských turnajoch sa definitívne prebojoval na vrchol toho historického rebríčka, čo sa týka slovenských strelcov na olympiádach. Týmito 9 gólmi vyrovnal zápis Igora Libu a dokonca vyrovnal aj legendárneho Jaromíra Jágra, ktorý má takisto, napriek tomu, že hral obrovské množstvo zápasov na olympiádach, tak len 9 strelených gólov. Najbližšie môže Juraj už v zápase s Talianskom prekonať aj generálneho manažera slovenskej reprezentácie alebo minimálne vyrovnať, pretože Miroslav Šatan má strelených 10 gólov na olympiádach a je to ten najbližší hráč v tomto rebríčku nad Jurajom. Ako ďalší a celkovo tretí v historickom poradí Slovákov je Peter Šťastný, ktorý má na konte 12 strelených gólov. To ešte by stále Juraj mohol aj na tomto turnaji hrávo prekonať, ak sa mu bude takto ďalej dariť. Čo už asi je nereálne teraz v Miláne prekonať, je Marian Hossa a jeho 14 gólov. No a absolútnym vrcholom a topom, čo sa týka slovenskej histórie a častokrát aj už zabúdaným, je Jozef Golonka. Jozef Golonka strelil celkovo na olympijských hrách 15 gólov a je to teda absolútny maximum, čo slovenskí hráči dosiahli na zimných olympijských hrách. Môj odhad je, že ešte nejaký ten gól na hrách v Miláne Juraj strelí. Asi to nebude tých 7 gólov, ako to bolo v Pekingu, aj keď samozrejme vidíme, že pri Slavkovskom netreba byť nikdy negatívny a môže nás veľmi, veľmi ľahko prekvapiť. Ak by vyrovnal túto svoju bilanciu, tak by sa vyrovnal Marianovi Hossovi na 2. mieste tohto historického rebríčka. Čo sa týka jeho veku, vieme, že má iba 21 rokov, aj teraz patrí medzi úplne najmladších hráčov slovenskej reprezentácie v Miláne. Dokonca, ak sa nemýlim, tak je druhý najmladší. A tam si nie som istý, že či je mladší ako Šimon Nemec, ale teda medzi 3 najmladších hráčov patrí určite. To znamená, má 21 rokov a pokiaľ sa budeme baviť o tom, že Slovensko sa bude aj ďalej pravidelne účastniť zimných olympijských hier, tak má pred sebou minimálne ešte 2-3 turnaje, na ktorých by mohol hrať. Samozrejme, pokiaľ jeho zdravotný stav to bude umožňovať a pokiaľ NHL bude posielať hráčov na olympiádu. S touto víziou a toho množstva zápasov, ktoré Juraj ešte môže hrať na olympiádach, si myslím, že už teraz sa dá veľmi jasne predpovedať, že sa stane naozaj najlepším slovenským strelcom v histórii. A treba si to teda pripomenúť a uvedomovať, pretože už teraz sledujeme naozaj neskutočný výkon z jeho podania. A keď sa to zoberie do tohto historického kontextu, tak zistíme, že je to naozaj niečo nevídané. A o to viac si to treba ceniť, o to viac si to treba vážiť a o to viac ho treba podporovať, aby pokračoval v týchto super výkonoch. To je z mojej strany všetko. Môžete mi napísať ešte do komentárov, koľko si myslíte, že strelí v Miláne Juraj celkovo gólov a teda na aké číslo sa v nejakých svojich štatistikách dostane. Ja verím, že proti Taliansku nejaký ten gólik pridá a uvidíme, kam to teda sa až posunie. Ďakujem, že ste ma sledovali. Ak ste si odnesli z tohto videa niečo nové, tak ma to veľmi poteší. Môžete dať like a odber a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Dovtedy, ahoj.